Tak budeme pokračovať v poslednej téme slovo a skutky. Aby sme trošku to ešte doplnili, snažíme sa vždy dotknúť nejakých základov, to znamená nejakých spodných vôd. Určite niektoré veci možno sú ťažké, alebo zvyknúť si na ne, alebo snažiť sa ich nejako uskutočňovať, robiť. Ale vieme, že vo viere v Pána Ježiša sa skrýva veľa vecí, ktoré potrebujeme objaviť, ktoré potrebujeme nájsť a len keď ich nachádzame, tak sa posunie náš život dopredu. Odrážame sa od toho, čím sme aj končili, že hovorí svätý Jakub, že skutky, slovo máme aj uskutočňovať. Nemáme byť len poslucháčmi slova, ale slovo máme aj uskutočňovať. To je jeden veľmi dôležitý moment, ktorý nie vždy vybojujeme v našom vlastnom kresťanskom živote. To znamená, často sa necháme motivovať niečím zvonku. Niekto nás niekam pozve, niekam ideme na nejaké dobré kresťanské podujatie, kde sa hovorí o veciach, ktoré sú nám blízke, robia nám dobre, cítime sa na nich dobre. No, my poznáme Pána v duchu. To znamená, Pán Ježiš a jeho kráľovstvo nie je nejako fixovaný len do budov, do podujatí, do štruktúry nejakej. On je živá osoba, jeho kráľovstvo má duchovnú podstatu a sme hovorili o tom, že srdce človeka potrebuje taký iný proces toho poznania ako len hlava, ktorá niečo vidí a hneď to vyhodnotí. Srdce potrebuje trochu čas, treba ísť niekde viac človek do hĺbky, keď pozeráme Božie slovo a počúvame Božie slovo, potrebujeme ísť viacej do hĺbky a viacej v tichu, možno dlhší čas, než sa zdá, že to prinese nejaké ovocie. Ale len toto úsilie toho vnútorného života, toho vnútorného zamerania našej nejakej snahy, vnútornej snahy hľadať Božie kráľovstvo a narábať s tým cez svoje srdce, v tom tichu, v tej takej pokojnej práci, tichej práci. Len tak môžeme dovoliť Bohu, aby zasial tie semienka, z ktorých vyrastú veci, ktoré možno ešte tu nie sú. Hovorili sme teda, že máme sa snažiť aj konať nielen hociaké skutky, ale skutky viery, ktoré súvisia s Kristom. Nie je to vždy to isté, ako keď to dáme do nejakého všeobecného pojmu, že je to náboženský život, lebo náboženský život môžeme chápať rôznym spôsobom, niekedy len tak z vrchu, možno z povrchu, keď sledujeme činnosť nejakej skupiny ľudí, ktorí sa pohybujú v nejakej situácii, prostredí náboženskej. Napríklad, kedysi sme tak hovorili za socializmu, bolo to veľmi zjednodušené, také čierno-biele, že ty chodíš do kostola? Nie, ja nechodím, lebo ja chodím. To boli také základné veci, pretože svet bol určovaný, v ktorom sme žili na základe vyznania ateizmu a materializmu. A tak sa vedelo, že tí, čo chodia do kostola, vyznávajú niečo, čo protirečí tej oficiálnej verzii. A tak samozrejme pre nás neveriacich to chodenie do kostola znamenalo niečo, čo ale my sme možno do toho nevideli, do skrytosti, že o čo tým ľuďom v tom kostole napríklad ide. Ale samozrejme aj človek, ktorý je takto nábožensky aktívny, nie vždy musí chytiť tú podstatu toho Božieho kráľovstva, porozumieť jej a urobiť aj sám nejaký krok viery na základe toho poznania, ktoré dáva Pán. Čiže pohybujeme sa v nejakej tradícii ľudskej, nehovoríme teraz o posvetnej tradícii, to možno si spomenieme niekedy na budúce. Hovoríme o nejakej ľudskej tradícii, v ktorej vyrastieme, v ktorej sú pre nás známe veci, známe postupy, známe skutočnosti, nedele, sviatky, birmovka, odpust, proste čokoľvek, čo je v našej nejakom vedomí zafixované, o čom máme istú predstavu, že sa to robí v kostole, pozve sa nejaký hosť, je nejaká slávnostnejšia svätá omša a tak ďalej. Môžeme dokonca chodiť na nejaké obnovné podujatia, na rôzne chvály, konferencie, semináre. Aj tam sa veci dajú prijímať takýmto spôsobom, že nás to nejako aj posúva, ale tiež môžu tam byť veci, na ktoré nemáme čas, aby sme sa ich chytili hlbšie a nasledovali. Čiže my sa v podstate niekde tak možno nevedomky aj stávame ľuďmi, ktorí očakávajú,
naplnenie zmyslu toho života náboženského a tej spravodlivosti na základe toho, že konáme náboženské skutky. Čiže nejakým spôsobom nás tak to prostredie vychová, že tým, že sme nábožensky založení, tak musíme to navonok nejako prejaviť napríklad tým, že ideme do kostola, keď je prikázaný sviatok. Ideme na spoveď, keď je prvý piatok. Alebo keď sú nejaké sviatky. To veľmi zjednodušene samozrejme hovorím, bez toho, že by som chcel nejako znevažovať alebo zľahčovať našu prax náboženskú. Čo ale nám možno trošku otvorí oči je svätý Pavol, ktorý s týmito vecami veľmi silne zápasil a ktorý rozvinul vo svojom liste Rimanom, v liste Galaťanom témy, ako je spravodlivosť zo zákona a spravodlivosť z viery, ako Božia milosť alebo zákon. Tie veľmi ťažké témy sa zdajú a v liste Filipanom svätý Pavol podáva takú výpoveď, kde nám trochu veľmi zjednodušene osvetlí tento problém. Aj keď svätý Pavol nemá ten kontext, ktorý teraz ja chcem použiť presne, my sme boli detailní, tak možno svätý Pavol má na mysli nejaké iné problémy, ktoré rieši, ale to slovo, ktoré on hovorí, je pre nás naozaj také smerodajné aj tejto našej situácii. Svätý Pavol tiež hovorí, že hovorí o spravodlivosti podľa zákona. To spravodlivosti, ktorá vyplýva zo zákona. To znamená z nejakých nariadení, ktoré my plníme. Napríklad tie nariadenia, že som pokrstený, mám sväté prijímanie, mám birmovku, bol som v nedeľu v kostole. Nejakým spôsobom podvedome od toho, čo očakávame, to, že tým plníme to svoje poslanie, byť kresťanmi. Otázne je ale, že či toto takýmto pohľadom, či vieme tam porozumieť, že kde je to Božie kráľovstvo, akým spôsobom je v tom prítomné. Čiže to svätý Pavol zakusoval ako horlivý žid, veriaci žid, ktorý mal pred sebou tento zákon a hovorí toto, že ak si niekto myslí, že môže, je to v liste Filipanom 3. kapitole, 5. 6. verža ďalej, ak si niekto myslí, že môže vkladať nádej v tele, to znamená z tej patričnosti k tomu spoločenstvu, v tej identite veriacich židov, tým skôr ja. Na 8. deň som obrezaný z Izraelovho rodu, z Benjamínovho kmeňa, Hebrej z Hebrejov, čo sa týka zákona farizej, čo do horlivosti prenasledovateľ cirkvi, čo do spravodlivosti, ktorá je v zákone, žil som bezúhonne. Vidíte? Spravodlivosť, ktorá je zo zákona, ktorá je v zákone, žil som bezúhonne. To znamená, že svätý Pavol ako dobrý žid, dobrý veriaci, dodržiaval vedome všetky tie veci, v ktorých vyrástol ako žid, ako veriaci človek, s ktorými bol stotožnený a ktorých sám seba pokladá za príkladného veriaceho človeka. Myslím si, že my veľakrát máme tieto predstavy. Aj my, kňazi, niekedy máme tieto predstavy o ľuďoch. Takto zaraďujeme ľudí. Povieme, že to sú tí dobrí veriaci, to sú tí naši ľudia. A toto sú tí menej dobrí veriaci. Tí prídu len na sviatky. Akoraz hovoril jeden kolega, že keď sú Vianoce, tak tiež privítam a poviem, že vítame ročiakov, ktorí sú tu raz do roka. Myslel to samozrejme ironicky, že aby im pripomenul, že sú tu len raz do roka. Čiže z toho my dedukujeme, že tí, ktorí to plnia, tak samozrejme sú tí správni ľudia. A to nehovorím, že nie, aby to nebolo tak, že to kritizujem. Len hovorí svätý Pavol o sebe, že čo sa týka týchto vecí, on hovorí, žil som bezúhonne. Veľmi silné vyjadrenie. No ale potom hovorí ďalej, že ale čo mi bolo ziskom, čiže tá spravodlivosť toho zákona, ktorú on požíval, kvôli Kristovi pokladám za stratu. A vôbec všetko pokladám za stratu pre vznešenosť poznania Krista Ježiša, môjho pána. Preň som všetko stratil a pokladám za odpadky, aby som získal Krista a našiel sa v ňom bez vlastnej spravodlivosti, ktorá je zo zákona, ale s tou, ktorá je skrze vieru v Krista, spravodlivosťou z Boha, založenou na viere. Aby som poznal jeho, moc jeho zmrtvých stania a účasť na jeho utrpení tým, že sa mu pripodobním v smrti. Aby som tak nejako dosiahol aj vzkriesenie z mŕtvych.
Čiže svätý Pavol zrazu hovorí, že poznanie Krista znamenalo pre neho úplne novú dimenziu a spravodlivosť, ktorá z toho pramenie, bola úplne novou dimenziou pre jeho život. Myslím si, že mnohí z nás, ako veriaci ľudia, ako kresťania, ešte potrebujeme objaviť túto dimenziu spravodlivosti z viery. Aby sme nepožívali len tú predstavu, že uskutočneme náboženský život a plníme svoje náboženské povinnosti, ale kde si nepozorovane, aj tak, kde si v srdci, žijeme iba z iných vecí, možno zo sveta, z iných vecí, ktoré nám robia možno väčšiu radosť. Svätý Pavol hovorí, že keď spoznal Krista, všetko toto, čo predtým mal a čo ho robilo bezúhodným a do čoho investoval celé svoje úsilie, pokladal za stratu, za odpadky v porovnaní s tým, čo poznal Ježišovi Kristovi. A to je ten veľmi dôležitý bod ťažkej takej, z pohľadu takého začiatočného sa zdá, že ťažkej teológie, keď on hovorí, že spravodlivosť zo zákona, to je to, čo sme hovorili pred chvíľkou, že máme pred sebou nejaké prostredie, nejaké hodnoty, nejaký spôsob života, v ktorom vyrastieme. V podstate by sme to zjednodušene povedali, že nejaké pravidlá, nejaký zákon, a ten zachovávame. A z toho očakávame spravodlivosť. A svätý Pavol hovorí, že je tu spravodlivosť, ktorá je z Boha. Nielen z ľudského výkonu, to znamená, máme pred sebou zákon a teraz človek nejakým svojim ľudským výkonom sa snaží podľa toho zákona žiť, ale on hovorí, je tu spravodlivosť z Boha, ktorá je založená na viere. Samozrejme, že tá viera, tá spravodlivosť, ktorá je z viery, pravdepodobne nebude len to, že veríme v Pána Ježiša, tak sme spravodliví. Nejaký status, taký statický. Myslím si, bez toho, že by som chcel polemizovať s bratmi protestantami, pretože oni lepšie poznajú svoje korene, svoju teológiu, aj Luterovú. Mám niekedy dojem, že Martin Luther mal na mysli tento rozmer, že proste sme v Kristovi, tým, že v Neho veríme, tak sme ospravedlnení touto vierou. Myslím si, že nestačí len tento status, taký statický stav, že proste sme ospravedlnení, lebo sme veriaci v Krista. To by sme boli aj všetci, aj my katolíci, tak tým pádom, že sme veriaci v Krista, tak by sme boli ospravedlnení, tak už nemusíme všetky tieto veci robiť ani. Ale sú tu nejaká spravodlivosť, ktorá on hovorí, ktorá je založená na viere. Myslím si ale, že táto viera nie je nejaký statický stav, to znamená nejaký status, niečo ako keby sme boli iba v tieni Krista. Čiže máme nad sebou Kristov tieň, stojíme bezpečne v jeho tieni, tak sme spravodliví. Myslím si, že keď sa odvolávame na to, čo hovoril svätý Jakub, že máme aj slovo uskutočňovať, tak jedná sa tá spravodlivosť hlavne v tom, že tá spravodlivosť sa v tej viere stáva skutočnosťou v tým, keď z viery konáme. To znamená, už nekonáme len to, že máme predpis, zákon, tak ho urobíme. Ale v našom srdci, tým, že poznávame Krista, vzniká vzťah ku Kristovi, láska ku Kristovi a odhodlanie nasledovať Krista. Toto je ten dôležitý bod viery, si myslím. Nestačí status, že sa zapíšem vierou, že uverím, ale keď verím v Ježiša, musím mať k nemu nejaký vzťah. To je to, čo svätý Pavol hovorí, veľmi zvláštnu vec, že spravodlivosťou z Boha, založenou na viere, aby som poznal Jeho, moc Jeho zmrtvých stania, účasť na Jeho utrpení tým, že sa Mu pripodobním v smrti. Čo môže svätý Pavol myslieť tým slovom, že sa pripodobniť Kristovi v smrti? Pán Ježiš na jednom mieste, napríklad v Markovi 6.8.34, hovorí, že kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. Čiže poznanie Krista nás vedie k tomu, že si uvedomujeme, kým on je, že je pánom, že je Bohom daný tá zmierna obeta, o ktorej sme hovorili úplne na začiatku. A tak musíme ho prijať a prijať jeho podmienky, prijať jeho učenie a prijať jeho cestu. To znamená, že nejdem svojou cestou na základe popudov iba svojich ľudských túžob, nejakých svojich možno náboženských predstav, ale idem za ním na základe toho, čo on hovorí. Ale na to, aby som to mohol urobiť, musím seba zaprieť, pretože mi to není vlastné, aby som to robil. Není to pre mňa samozrejme, aby som robil veci, ktoré možno ani nepoznám, že neviem, čo mám robiť.
Uvediem príklad. Môžem byť ospravedlnený zo skutkov podľa zákona. Napríklad veľmi zjednodušene poviem, môžem chodiť do kostola. Ale čo potom Ježišovo slovo, ktoré povie napríklad, máš milovať blížneho ako seba samého. Máš odpustiť tým, čo ťa nenávidia. To veľa ľudí v podstate nie, že nerobí, ani nad tým nerozmýšľa. To znamená, že na jednej strane sa nám môže stať, že chodíme do kostola, prijímame sviatosti a na druhej strane nekorigujeme vôbec svoje chovanie a svoje postoje k ľuďom na základe toho, čo hovorí Ježiš. Prečo? Nás to asi ani nezaujíma, bo sme tomu nikdy neuverili, nikdy sme sa tým nezaoberali. Zaoberali sme sa proste tým, v čom sme vyrástli, že chodíme do kostola, chodíme k svätému prijímaniu, prvý piatok ideme na spoveď, prijímame sviatosti, chodíme na odpusty, chodíme na púte, ale Ježiš hovorí, že máme nasledovať Jeho. A tu napríklad aj Lukáš to tak zaujímavo povie, lebo slovo zaznelo, keď bol Ježiš pokrstený, takisto keď sa Ježiš zjavil v sláve na vrchu Tábor. A Lukáš popisuje, že hovorí, z neba zaznela, zahovorí, že toto je môj vyvolený syn, počúvajte ho. Vidíte? Počúvajte ho. To znamená, ja som to zistil, až keď som prišiel na Spiš, kde my sme v našom kraji slovo počúvať mali len to, že ide niečo do uší a potom, keď niečo urobíme, čo nám kážu, tak povieme, že to poslúchame. To je zase od českého poslouchat asi. Čiže, a na Spiši povedia, že chlapec povie, že nepočúval som. To znamená, neposlúchal po našom. Čiže nerobil som, čo mi hovorili. Čiže keď povie nebeský otec o Ježišovi, že počúvajte ho, tak nehovor len v tom, že sadnete si v auditóriu a počúvajte ho, čo bude hovoriť. Ale počúvať v zmysle vypočujte ho a urobte, čo vám povie. To povedala aj Ježišova matka v Káne Galilejskej, keď povedala, urobte všetko, čo vám povie. Toto je spravodlivosť založená na viere v Krista. Čiže spravodlivosť založená na zákone je spravodlivosť, že chodíme do kostola, ale aj tak veľa vecí nerobíme, ktoré hovorí Ježiš. Spravodlivosť z viery, ktorá má predstavu len, že sme veriaci, je to, že sme v nejakom tieni Kristovom, tým, že sme veriaci. Ale to, čo hovorí Božie slovo, je pravdepodobne to, že keď sme spravodliví z viery, keď máme spravodlivosť z viery, ktorá je v Krista, je to, že počúvame Ježiša ako svojho pána a robíme, čo on povie. Toto spôsobuje, že vlastne konáme z viery skutky, ktoré sú spravodlivé. A na to, aby sme konali spravodlivé skutky, veľakrát ich musíme sami hľadať, objavovať. Nie vždy z nás idú spontánne. Niekedy záleží od povahy, aký je človek. Niekto je zmierlivejší, niekto je možno prudkejší, niekto je konfliktnejší, niekto je odmietavejší, niekto je družnejší. Na druhej strane ale v nás sa rodia všelijaké postoje, ktoré sú výsledkom nejakých nesprávnych vplyvov na nás, možno zranení, nejakej zlej výchovy alebo čohokoľvek iného. Ale keď prichádza Božie kráľovstvo, prichádza nové Božie kráľovstvo, ktoré nám dáva novú spravodlivosť v Kristovi, tým, že v Neho veríme, Pán Ježiš vstupuje do nášho života, stáva sa súčasťou nášho srdca, našej osobnosti, spája sa nejakým spôsobom s nami. Svätý Pavol to tak povie, že nežije muži, ale žije vo mne Kristus. A tým, že komunikujeme s jeho slovom a počúvame ho, pretože my tu teraz nemôžeme pri ňom sedieť, on tu nemôže v tele sedieť pri nás a my si takto dáme a budeme teraz počúvať. My ho môžeme počúvať v tomto slove. A keď nad tým slovom premýšľame a ho čítame a ho počúvame, tak veľakrát to slovo je v rozpore s tým, čo robíme bežne, aké máme názory. Napríklad keď povieme, že keď nám niekto nás udrie po ľavom líci, máme nastaviť aj druhé, tak myslím, že to je v rozpore s našimi bežnými predstavami a to nikto ani nechce urobiť. A predsa Ježiš niektoré takéto veci, ktoré odporujú našim prirodzeným zvyklostiam, hovorí, a keď až my milujeme Pána, veríme v Neho, sme Ho prijali ako zmiernu obetu, ako podmienku tej spravodlivosti a toho nového života, tak vtedy sa v našom srdci rodí chuť, túžba, vôľa, odhodlanie robiť tie veci, o ktorých hovorí Ježiš. A tak zrazu vznikajú skutky spravodlivosti. A žijeme spravodlivý život. Čiže nežijeme len život, že
je to status, že sme spravodliví, ale konáme spravodlivo. Je to potom dôležité, že svätý Pavol dokonca povie na jednom mieste v liste Rimanom, ale zase v nejakej konkrétnej súvislosti, ohľadom, myslím, že konzumovania nejakých pokrmov, že čokoľvek nie je z viery, je hriech. To je veľmi zaujímavé. To teraz to len pripomínam. To je veľmi zaujímavé tvrdenie. Čiže pripomíname to, že svätý Pavol, keď spoznal Krista, videl v ňom tak významnú osobu, postavu, videl v ňom toho darcu večného života, tú podmienku, ktorú dáva Boh, že iná podmienka nefunguje, neexistuje, že iná cesta k večnému životu a k spravodlivosti neexistuje, len Kristus, tak svätý Pavol kapituloval s tou svojou ľudskou spravodlivosťou náboženskou pred Kristom a uveril v neho ako svojho spasiteľa, prijal ho. A toto pokladá za taký objav, že všetko predtým, čo mal, pokladá za smeti, a urobil to, že sa sám pripodobnil v smrti Kristovi, to znamená zaprel seba a začal ho nasledovať a žiť úplne nový život bez ohľadu na prenasledovanie. A tak vlastne konal skutky viery. Samozrejme, dneska ešte nebudeme hovoriť o tom, že pôsobí v tom aj moc, Duch Svätý. To nie sú len nejaké ľudské skutky na základe toho, čo hovorí Ježiš. Prídeme ešte neskôr, že vlastne, keď konáme veci vo viere, Pán sa priznáva k tomu a prepožičiava, preukazuje nám svoju moc, ktorá nás ešte robí schopnejšími tie skutky vykonať. Čiže my ako hľadajúci tie základy kresťanskej viery sa nechceme len vzdelávať v tom všetkom, čo my poznáme v našom náboženstve. Chceme upriamovať svoje srdce kdesi v tichu, v rozímaní nejakým podstatným veciam, ktoré veľmi hlboko sa môžu zakoreniť v našom srdci a nás posunúť dopredu. Čiže na to, aby sme si porozímali, si skúste potom zobrať list Filipanom 3. kapitolu, 5., 6. verš, 3. verš, 9. verš, 10. verš, 11. verš. A potom môžete si nájsť v Evanjeliu napríklad Marka 6, kde Ježiš hovorí, že sa musíme zaprieť, keď ho chceme nasledovať, zaprieť seba. To je to pripodobniť sa v smrti Kristovi, to znamená, niektorí duchovní autori hovoria, že máš zomrieť sebe a žiť Kristovi, keď chceš nasledovať Krista. Nebeský Otec hovorí, že toto je môj vyvolený syn, počúvajte ho, skúste si to nájsť, Lukáš 9.35, porozímajte si nad tým slovom, že je to môj vyvolený syn, Boh ho dal ako znamenie pre nás, iné nám nedá, a hovorí, jeho počúvajte. Ja potom si zrazu poviem, že musím pozorne počúvať, čo hovorí Ježiš, čo on hovoril veľakrát, že kto má uši na počúvanie, nech počúva. A potom samozrejme je tu aj ten spôsob, že stále to musíme robiť v tom stíšení, v tom nazeraní, v tom uvedomení si. Nedá sa to robiť v nejakom strese, v nejakom behaní hore-dole. Človek sa musí nad tým zamyslieť, treba, aby mal ticho. Nemusí to byť hodinu, dve hodiny, tri hodiny. Možno to môže byť 15 minút, alebo 10 minút, alebo 20 minút. Samozrejme, že ľudia majú také skúsenosti, niekedy, nie vždy, a iba z času na čas. Majú také skúsenosti, že keď Duch Svätý zapôsobí v nich ohľadom toho slova, niekedy nevedia odtrhnúť oči od Božieho slova, a stále v ňom hľadajú, pretože sa stále vynára niečo, čo ich úplne zasahuje. Brian Welch, neviem, či sa volá Welch, neviem, či Brian, musel by som si to ísť overiť, to je v tom filme, Holy Ghost, Duch Svätý, ktorý som raz spomínal, ktorý je metalový spevák. On hovorí, že keď zobral Bibliu a sa obrátil a Duch Svätý zostúpil na neho, on hovoril, že musím tú knihu prečítať, nech to stojí čokoľvek. Hej? Čiže tak ho zaujalo to slovo. Ale pokiaľ nepríde takáto skúsenosť, že nás to vtiahne do toho vzťahu k Božiemu slovu, naša úloha je, aby sme k tomu slovu pristupovali v tichu, v pozornosti, a zamýšľali sa nad tým, čo vlastne hovorí Ježiš, pretože jeho slova sú spasiteľné. On má tú moc, on je zdroj tej moci, on je pán nad tým všetkým. On je autor toho všetkého. Čiže nám nestačí len, keď z povrchu vieme, že toto je o Ježišovi, čo robíme, že sa ho to týka nejako. A ja tým, že tam idem, prídem, urobím to, tak som sa tým už vysporiadal. Tvoje srdce sa musí akoby
zaoberať Ježišom. Tvoje srdce sa musí priblížiť k Ježišovi. Tvoje srdce sa musí zaoberať jeho slovom. Tvoje srdce raz musí povedať, že amen na to slovo. A potom zrazu sa rodia z toho tie skutky, ktoré sú Kristovými skutkami. Môže byť aj iný spôsob, konkrétny spôsob napríklad, ktorý často používala matka Teresa, ktorá keď sa jej ľudia pýtali o radu, že čo majú robiť, tak sa ich pýta, že čo hovorí Boh vo svojom slove o tom, čo sa teraz pýtaš. Je aj taký postup, že mám nejaký problém a je dobré, keby človek objavil v Božom slove, že čo hovorí Boh na takéto veci. A skús uveriť tomu, čo Boh hovorí na také veci. Aj to je istý spôsob, ale samozrejme nehľadáme to Božie slovo len vtedy, keď potrebujeme niečo riešiť. My ho máme príjmať ako stravu a nejakým spôsobom sa ním oživovať. A potom tu prichádza na záver také povzbudenie z listu Hebrejom, to je 10. kapitola 38, kde sa hovorí, že môj spravodlivý bude žiť z viery. Vidíte, je to tá istá téma. Je to iný autor ako svätý Pavol. Hovorí sa o spravodlivosti, ktorá je založená na viere. Spravodlivosti, ktorá je z Boha, hovorí svätý Pavol. A zrazu list Hebrejom, ktorý kedysi sa pripísal svätému Pavlovi, je to nejaký buď neznámy autor kresťanský, alebo niektorý dokonca hovorí, že môže to byť aj jeho učeník Timotej, tak ten hovorí zase list Hebrejom, že môj spravodlivý bude žiť z viery. Žiť znamená ísť dopredu, krmiť sa, sýtiť sa, čiže nejakým spôsobom vnútorne, tak ako nás motivuje jedlo, keď sme hladní, tak nás vnútorne motivuje viera v Ježiša chodiť životom dneska, zajtra, robiť rozhodnutia, konať a tak ďalej. Takže nech nás naozaj v týchto chvíľkach rozjímania, hľadania základov naozaj Pán vedie k takej, kde si takým jednoduchým, ale podstatným bodom, jednotlivým semienkám tej viery, ktoré potrebujeme veľmi hlboko zasiať do svojho života. Pán Boh zaplať.